Prečo sa Elon Musk pohádal s Donaldom Trumpom? V skutočnosti ich zväzok vyzeral od samého začiatku dosť zvláštne. Elon Musk vyrába elektromobily a Donald Trump všemožne kritizuje zelenú energiu. Donald otvorene oznámil, že ak sa stane prezidentom, zníži vládnu pomoc pre obnoviteľné zdroje energie. Ale Donald Trump a Elon Musk sa spojili pre spoločný cieľ. A keď sa Trump stal prezidentom, spočiatku bolo všetko v poriadku. A potom Trump vyhodil Muska z výboru pre efektívnosť vlády a potom sa verejne pohádali. Musk dnes oznámil založenie vlastnej politickej strany. V skutočnosti je dej bežný a mnohokrát sa opakuje na rôznych miestach. Najprv sa vytvorí aliancia relatívne slabých hráčov proti nejakému silnému protivníkovi. Snahu zvíťaziť zmierňuje rozpory medzi týmito spojencami. A tie sú vždy prítomné. A po spoločnom víťazstve tieto rozpory opäť vystúpia do popredia a stanú sa dôležitými. A vtedy sa začína vzájomné hašterenie. To sa deje všade a vždy. Spor medzi Muskom a Trumpom spočiatku samozrejme prekvapil verejnosť, pretože Trump bol úradujúcim prezidentom. A ak ste spolu zvíťazili, tak keď sa budeš držať úradujúceho prezidenta, získaš viac možností aj napriek rozporom medzi vami. Prečo sa teda hádať takto otvorene? Ale Elon Musk, keďže bol súčasťou amerického štátneho mocenského aparátu a mal kontakty s prezidentom, skôr zbadal a pochopil, čo presne Trump robí a preto sa od neho verejne dištancoval. Hoci, ako sme už videli, predtým dával Trumpovi peniaze na predvolebnú kampaň a dokonca vystupoval na jeho mítingoch na podporu. A kto je vlastne Elon Musk? Pozrime sa na neho bližšie. Nie je to génius ani zázračný podnikateľ, ako ho prezentujú v médiách. Elon Musk je len zastierka skupiny technokratov. Je to showman, ktorý hrá pre verejnosť, je tvárou technického syndikátu. Skupina technokratov, ktorú Elon Musk zastupuje, je pomerne silná. Vytvorili globálnu satelitnú sieť Starlink, vypúšťajú rakety SpaceX do vesmíru, rozbehli výrobu elektromobilov Tesla. Mnohé štáty by si s takýmito úlohami vôbec neporadili. Myslím si, a je to môj názor, že príčinou sporu medzi prezidentom Spojených štátov a technomagnátom bola politika zvyšovania colných sadzieb, ktorú presadzuje Donald Trump. Donald najprv oznamoval zavedenie cieľ na dovoz, potom tieto percentá znižoval, potom ich opäť zvyšoval, potom odkladal zavedenie cieľ, potom znovu hovoril, že ich zavedie a verejnosť sa úplne stratila. Kde sú, ako fungujú, na ktoré krajiny, na ktoré smery a v akej výške percent. Ale americká colnica pracuje presne podľa pokynov. Trump skutočne zvyšuje clá na dovoz do Spojených štátov amerických. A tieto clá poškodzujú amerických technokratických výrobcov, ktorých záujmy zastupuje Elon Musk. Počkaj. Trump však naopak chce priniesť výrobu späť do Spojených štátov amerických. Toto by malo pomôcť americkému priemyslu práve týmto technokratom. Áno, naopak, posilní ich to. Prečo sú nešťastní? Prečo sa hádajú? Položte si jednoduchú otázku. Prečo sa priemysel Spojených štátov rozšíril po celej planéte? Prečo sa americké firmy sťahujú do Ázie? Pretože je to ziskovejšie. Menej nákladov, menej výdavkov. Zostaviť elektromobil Tesla iba z amerických súčiastok nie je možné, pretože čisto americké súčiastky jednoducho neexistujú. Úzly a komponenty pre elektromobily Tesla sa vyrábajú po celom svete. Rovnako tak zariadenia pre satelitné systémy Starlink a rakety SpaceX sa vyrábajú v rôznych častiach sveta. Takýto systém budovali Spojené štáty polstoročia. Presun amerických výrobných podnikov do iných krajín sa začal v 70. rokoch minulého storočia. Tento systém sa nedá rýchlo zmeniť. Na obnovenie stratených výrobných kapacít v Spojených štátoch amerických sú potrebné 10 ročia. A ani posledné Trumpovo prezidentské obdobie na to určite nebude stačiť. Projekt veľkého priemyselného podniku sa vypracováva na papieri a v nákresoch niekoľko rokov. Ďalej je na výrobu potrebná energia. To znamená, že najprv je potrebné postaviť a spustiť nové elektrárne. Aj tie sa projektujú a stavajú niekoľko rokov. Treba natiahnuť nové elektrické vedenia a nainštalovať nové vysokonapäťové transformátory. Potom sa samotný podnik stavia a vybavuje zariadeniami. Zariadenia sa tiež vyrábajú na objednávku.
Zariadenia neležia v obchodoch, kam by ste mohli prísť a zobrať si, koľko potrebujete. Veľké priemyselné zariadenia sa vyrábajú na objednávku a to trvá pomerne dlhý čas. Rovnako je potrebné zaškoliť odborníkov, čo tiež vyžaduje čas. Ako vidíte, proces spustenia nového podniku je veľmi zdĺhavý. Trvá roky, kým sa veľký podnik rozbehne. Presunúť množstvo výroby späť do Spojených štátov amerických nie je možné za krátky čas. Ale čo robí Trump? On zvyšuje clá už dnes. To znamená, že sa zvýši cena dovážaných komponentov pre americké výrobky, ktoré sa montujú v Spojených štátoch. A čo s množstvom amerických tovarov, ktoré sú úplne vyrobené v Ázii a v iných krajinách? Veď iPhone sa nevyrába v Amerike. Americký robotník sa ho vôbec nedotkne. Ale považuje sa, že iPhone je americký telefón. Trump sa ponáhľa so zvyšovaním ciel a viac škodí existujúcemu americkému výrobnému systému, ktorý nestíha sa v takom krátkom čase prispôsobiť. Americkí technokrati jednoducho nezvládajú rýchle tempo Trumpovho postupu. Odtiaľ je jasné, prečo Musk najprv podporoval Trumpa, dával mu peniaze na predvolebnú kampaň, vystupoval na jeho mítingoch, pretože cieľ je rovnaký. Ale potom Trump nasadil veľmi rýchle tempo, ktoré americký výrobný systém nie je schopný zvládnuť. Preto sa Elon Musk pohádal s prezidentom a oznámil vytvorenie vlastnej strany. Dnes sú pre technokratov v Spojených štátoch amerických vysoké dovozné clá škodlivé. Chcú plynulejší a pomalší proces, ktorý im umožní prebudovať systém a vytvoriť tieto priemyselné závody v Spojených štátoch. Čo sa nakoniec stane? Dohodnú sa technokrati s Trumpom, alebo sa úplne rozídu, alebo urobia z Elona Muska prezidenta Spojených štátov amerických. Pozrime sa. Pozdrav z ruského lesa.